Náš stvoriteľ Boh Otec je láska a my sme láskou. Láska je jedna, zahŕňa všetko bez výnimky. Láska je silou, ktorá stojí za stvorením, pretože sa bez prestania rozširuje a dáva sa. Láska je celá a nemôže byť rozdelená. Neprichádza tam, kde nie je vítaná. V skutočnosti nemá protiklad, ale v tomto svete sa zdá, že existuje protiklad lásky a tým je strach. Láska a strach sa navzájom vylučujú. Kde je jedna, tam nemôže byť druhá. Každou myšlienkou, pocitom a činom sa vždy rozhodujeme medzi láskou a strachom. Láska je súčasťou pravdy, pretože je jediná skutočná. Lásku nemožno poprieť, pretože je všade, ale môžeme sa rozhodnúť, že ju neuvidíme, alebo ju nepozveme do svojej mysle. Odmietneme ju žiť vo svojom živote. Láska sa musí dávať slobodne všetkým. Nemôže byť vyhradená pre osobitné vzťahy a stále byť láskou. Ak chceme spoznať lásku, musíme sa vzdať všetkej viery a investícií do útokov a nenávisti. Odpustenie je prejavom lásky na tomto svete, ktorý sa podobá láske, aká je v nebi. Skrze odpustenie je zázrak lásky rozšírený na nášho blízkeho a v tomto zázraku sme ako jeden. Láska nemôže neodpustiť, pretože nie je schopná posudzovať a odsudzovať. V očiach lásky sme všetci požehnaní a nevinní, pretože láska vidí len dokonalosť a svetosť Božieho stvorenia. Láska nás oslobodí, ak jej to dovolíme. Láska sa chce vrátiť do našej mysle a obnoviť skutočnú radosť v našom živote. Stačí, ak splníme podmienky lásky. Opustíme nenávisť a odsúdenie, tak ju pozveme, aby sa vrátila. Láska v našom živote príliš dlho chýbala a ničotná náhrada výnimočnosti nás nikdy neuspokojí. Iba Božia láska opäť naplní naše srdcia. Pokoj nasleduje po láske, pretože tam, kde sa nachádza Božia láska, vládne pokoj a tam, kde vládne pokoj, zaujalo skutočné šťastie svoje právoplatné miesto. Nemôžeme mať jedno bez druhého, pretože sú súčasťou pravdy a pravda je len jedna. V mysli navrátenej k pravde vládne Božia láska, Božia radosť a Boží pokoj natrvalo. V takejto mysli nie je miesto pre strach, myšlienky na vinu a hriech a ani pre vieru v útok. Tam, kde vládne láska, je odpustenie. Je všetká temnota bez podpory, uznaná ako ničota. Myseľ odovzdaná späť pravde je slobodná a len v tomto svete. Smutky života fyzického tela ju neťažia, ani bolesť a smrť. Prebudená myseľ vidí cez prejavy ilúzií na svetlo, ktoré je za nimi všetkými, a pod jej odpúšťajúcim pohľadom mizne všetko utrpenie. To všetko si však vyžaduje len našu ochotu. Je to jediný dar, ktorý od nás Duch Svätý žiada. Uzdraviť našu myseľ a pripraviť ju na návrat do pravdy. Do tej miery, do akej sme ochotní nechať svoju myseľ uzdraviť, bude uzdravená a dostaneme len toľko, koľko sme otvorení prijať. My sami určujeme, čo sa v našom živote stane. Nič sa nestane bez našej žiadosti. Naše rozhodnutia pre pravdu určujú smer návratu do lásky. Keď sa začneme správne a dôsledne rozhodovať, odpustíme si každé omyly, pravda sa bude stále viac približovať a mier nás viac neopustí. Neexistuje väčší dar, ako prijať pokoj uzdravenej mysle. Keď sa láska stane štítom pokoja, začne prebývať v tichu svojho bytia. V tomto tichu je Boh Otec a urobí posledný krok.
navždy opustíme tento svet. Príde jeho kráľovstvo a naplní sa vôľa neba na dnešnej neuzdravenej zemi.